Sláva Isusu Christu. Sláva Isusu. Pozľúbené i drahé bratia i sestry. Dneska máme ďalšiu nedeľu pred Sviatom Veľkým postom, v ktorú si pripomíname túto hlavnú myšlienku, a to je, že by sme si boli blízko s Bohom aj s ľuďmi. Keď si spomnete na peršu prípravnú nedeľu o Zakejovi, bola myšlienka, že vylíz na strom, že by uvidel Boha, že by uvidel Krista, Syna Božova. To znamená, sa strašne snažil vidieť Boha, poznať Ho, byť s ním blízko, pobesedovať s ním, prijať Ho do domu. Potom bola nedeľa o blúdnom synovi, blúdny syn perše ušol z domu, utík od otca, no potom sa vernul nazad ku otcovi, pod ktorým treba rozumieť Boha, hriešnik sa ku Bohu vertať, a sa tišil z toho, že je zas s Bohom, že je zas s otcom. Vidíte, to tá istá myšlienka, ku tomu nás tak pripravuje cerkov, že by sme nezabudli. Hlavná myšlienka je sa vernúť nazad ku svojomu otcovi nebesnomu, ku Bohu, ku Stvoriteľovi, lebo je dobrý, lebo nás ľúbi a chce mať pri sobe. Dneska sme čítali Evanhelie, kde hovorí Kristus na konci svita, že poví spaseným: poďte do príbytkov pripravených pre vás od stvorenia svita. Vidíte, tak Boh chce s nami byť, že už pri stvoreniu kedysi dávno nám pripravil príbytky pri sobe. Toto je jeho želanie, našho Otca Nebesného, že sme spolu boli my navzájom a pri ňom v Carstvi Božom. I včera bola zadušná subota, naša pravoslavná subota za všetkých usobších na celom svete od víky víkov, od začiatku až do dneska. Hlavná zadušná subota. A v nej, jaká je myšlienka? Zas to tá istá, si spomnutý. Spomnutý si na všetkých našich blízkych. Spomnutý si na našich predkoch, na našich príbuzných, na našich známych, na všetkých, že by i oni sa povzbudili, že sme nezabudli na nich. I my, že by sme sa nestali egoistami, sebcami, ale pamiatali. Pamiatali na tých, čo nám mnoho dobra urobili, čo nám život dali i vďaka ktorým sme tu na svíti, alebo jednoducho našich blížnych. A dneska zase to tá istá myšlienka vodí blízko s Bohom, s ľuďmi. Isus Christus hovorí, toto budú spasené, što poslúžili blížnym. Toto, što na hoho odeli, znamená bezdomovec v zimi, keď mrzne, dáme mu kabat, to je o tom. Smedného napojili, choroho alebo uväzneného navštívili a pocestného, keď nemal kde hlavu sklonitý, prijali po strichu. Tak hovorí Kristus, toto, čo poznali do tých svojich menších bratoch, hoci aj možno málo známych, alebo úplne neznámych, a im znali poslúžití, toto budú spasené. Lebo hovorí Kristus, kto ľuďom poslúžil, Bohu poslúžil. Nedá sa poslúžiti Bohu bez toho, že by sme ľuďom slúžili. Láska, keď kresťanstvo hovorí hlavné prikázanie o láske, to je služba. To nie je nejaká romantická bajka. To je služba. To ľúbiť, kto každý deň slúžiť a dokonca svojím spôsobom akoby umírať za druhých. Lebo keď my chceme poslúžiť druhým, ktoré sú veľoraz, majú svoje chyby a slabosti, my musíme v podstate jak pro sebe umrieť. My musíme na sebe zabudnutí a slúžiť druhým. I za to tak celý nový zákon apoštol Pavol teľoraz v apoštolu hovorí, umretý pre hrych, umretý pro sebe, umretý pre iba telesný život a žitý Bohu, žitý ľuďom. Toto je, o tom je christianstvo i toto je strašne dôležité. I tak aj v starom zákone bolo povedané, že kto chce
uvidíti Boha umre. A namiesto toho, že by ľudia pochopili, že treba vlastne zabudnutý na seba, slúžiť druhým, sa začali bojati Boha. Netreba mať strach pred Bohom. To len hriech v nás umre. Nie my. Isus Hristo štopovil. Prišiel jem, že by život mali ľudia. A hojni, že by mali života. Boh všetko oživuje. Boh je laskavý, dobrý. Všetkomu dávať krasotu a život. Len, že by hriech v nás umer. O tom to bola myšlienka, že kto Boha uvidí, umre. Toto zlo v nás má umreti. Len my veľa raz robíme chybu, že my nechceme umreti pre hriech. My chceme žiti pre hriech. Toto je naša chyba. A za to utíkame pred Bohom. Tot utíkať pred Bohom, kto strašne ľubit hriech. A nemôže sa ho vzdati. Ten utíkať pred Bohom. Nejaká inša príčina neexistuje. Raz jem si taký rozhovor vypočul. Jeden človek chcel poradiť druhomu, jak sa zbaviť smrteľného zlozvyku, ktorý mu môže ho privesti ku smrti. A teraz ten slúcha, ten mu tak hovorí a radí. A teraz to človek, ktorý nechtel prestať robiť to hriech, hovorí, lenže to ja by je musel chtiť. A ja nechcú. No i tak net pomočí, bo ľubíme hriech, nechceme hmreti pre hriech. A to je toto najhoršie. Treba nám žiti pre krásne veci, pre dobré veci, pre druhých. Toto je hodné človeka, hodné christiana. A keď toto neznáme, nie sme christiani. I sme tak minuli sa podstaty. Takže za to dneska tak šubni hovorí Hristos. Totom, što slúžili druhým, Boh povist, primite pribytky, ktoré vám pripravil už pri stvoreniu sveta. A toto, ktoré nechtili poslúžiti blížnym, hovorí Hristos, iďte po svojomu, tam, kde je pripravené miesto diavolu a jeho sluhom. Tam bude musieť iti každý egoista. Každý, kto nemyslil na ženu, na muža, na dity, ale na sebe. Každý taký samotár, každý taký, ktorý neľúbil, neumíral za druhých, neslúžil, hovorí Hristos, iď tam, kde je diavol i jeho sluhovie. To je katastrofa. I naj nás Hospod Boh od toho sochraniť, čo sme tak nedopadli. I o tom hovorí aj jeden vladyka, Afanasij, hovorí tak, raz prišiel za ním jeden človek a mu hovorí, oče, a môžu iti tam a tam? A môžu tam robiť to a to? Tak všeobecne, nehovorí presne, že o čo išlo, ale dajte také miesto, ktoré nebol si istý, či to tam bude správne iti, alebo tam nebude správne iti. A vladyka mu tak šumne povedal, a čo chceš? Zoznam miest, kde môžeš chodiť a kde nie. To právnici také vymýšľajú a ľudia to potom obchádzajú a špekulujú. A teraz je v zákone napísané, keď zrobíš raz, dostaneš trest, dajme tomu pol roka. Zrobíš dva raz, dostaneš 3 roky. Alebo 3 raz, dostaneš 4 roky. A teraz ľudia vymýšľajú, no tá raz, pol roka, 3 raz, 3 roky, no zrobím dva raz, toto zákone nepíše. Hej, a už sa také všelijaké hľadajú diery v zákoni. A vladyka hovorí, ty sa mňa nepros, že by jem ti dal zoznam, kde máš chodiť, kde nemáš chodiť. Hovorí mu tak, slúchaj, a keď tam pídeš, dúmaš si, že Boh píde s tobom? A on tak sa zasmial popod nos i hovorí, asi ťažko. I vladyka mu hovorí, tak nikda nechoď tam, kde nemôže iti s tobom Boh. A máš odpoveď ženu. Nepotrebuješ nejaké zoznámy, nejaké tabuľky, že kde, čo robiť, nerobiť. Keď ty ľúbiš, keď ty chceš byť s Bohom milujúcim, Otcom nebeským, keď chceš byť s ľuďmi dobrými, poslúžiť, hneď budeš znať, kde máš iti a kde nemáš iti. To závisí len od nás, že či chceme byť s blízkými, či chceme byť s rodinou, či chceme byť s Bohom, potom je všetko jasné, kde netreba nám chodiť. Lebo opustíme blízkych, opustíme Boha i toto by sme nemali nikda robiť. Lebo to je kruté, to je škaredé, nevažíme si veľa, čo nám Hospod Boh dal.
a vážme si svoje rodiny, svojich blízkych, svoje deti, svojho muža, svoju ženu i tak robme, že by s nami Boh bol i naše ľudia pri nás. Že by sme o toto všetko neprišli. I nakoniec ešte vám poviem jednu prekrásnu myšlienku. Jeden moslim sa prosil, že jak môžeme my, christiani, vyriti v Boha, ktorého ukrižovali. Taký bol z toho, nechápali, nemohol to pochopiť, že jak to môžete v takoho, jaké by slabocha vyriti, alebo dašo také, že toho zabili, ukrižovali. A jeden christian mu to prekrásne vysvetlil, hovoriť, u jednoho filozofa sa tak píše, že spomínal na jednoho kráľa, taký bol car jeden. A to car sa zaľúbil do jednej dedinčanky. A duže ju ľúbil a chtiel ju si zobrati za ženu. No a teraz mu hovorili na carskom dvori, da však pošli po ňu, si ju vozmeš i hotovo. Car sa nemusel nikoho prositi. Hej, v minulosti vôbec sa nemusel nikoho prositi. Lenže on hovorí, ale to nebude láska, to nebude mať nejakého podstatnenia, to nebude o ničom šumnom. To ona mňa nebude ľúbiti, to nebude krásne, to bude proste obeť. Obeť mojich dajakých, že ja som si zdumal. I tak on zobral, skutočne to car, sa prestrojil za obyčajného človeka, píšol požitý, jak taký paholok, alebo taký sluha, do toho domu, sa z ňou skamarátil, sa zbližili, spriatelili a jak ho vozľubila, jej povil, že pochodí tam a tam, že či by išla s ním. Ona súhlasila, išla s ním. I hovorí tot christian, presne tak zrobil Boh. Boh keby prišiel vo svojej všemohúcnosti, vo svojej veľkoleposti, by sme sa obojali. Tot, ktorý vesmír stvoril, ktorý s hviezdami hýbe, ktorý všetko tu na sozdal, jak by sme pred ním sa netriasli. To by bolo strašné. A on nechtiel, že by sme my zo strachu mu slúžili. Boh nechtiel, že by sme sa obojali. A že by sme tak automati za ním išli. Nie. Boh prekrásne sa stal jedným z nás, úplne ničím odlišným od nás, roztvoril naruč a čekať. Chcete? Poďte. Budeme si blízki. Budeme spolu. Nechcete? Nechoďte. Tot, ktorý ľúbit, čakať trpezlivo, či ho vozľúbia, či ho nevozľúbia. A každomu zochaviť slobodu. A tak presne aj Hospod Boh neprišiel v moci a sily, ale sa stal jedným z nás, dokonca ho i zabili, i toto pretrpil, že by nás nevystrašil, že by nás neohromil úplne do takého do paniky, ale že by sme si byli blízko a že by sme ho ľúbili dobrovoľní i slobodní. Aj Hospod Boh vozľúbené moji nám pomáhať jeden druhomu byť taký blízky. Nie mocou, nie silou, nie snažiti sa dosiahnuť v životi svoje misce širokými lakťami. Nie, blízky druhým. Dobrotou, normálne vľudnosťou, laskavosťou si dosiahnuť svoje misce v životi. A tak ku nám prídu toto, čo nás skutočne ľúbia a budeme šťastní. Netreba cez mŕtvoly v živote iti. Netreba nikomu škoditi. Netreba si mysliti, že dašto získame mocou. Nikda v živote nič. Všetko úprimné i prekrásne je pokorné, slobodné a naplnené úprimnosťou a láskou. Iba toto vtedy má význam i obsah. O tom sú toto, vidíte, prípravné nedeli, ktoré nás volajú, že by sme takisto obmedzili sami sebe, potrpili rady Boha i blížnych. Jak včera bolo na Evangeliu, neobjadeniem impianstvom. Stačilo už na miastných kotloch, stačilo všetkoho. Od zautra už nie je požehnané istý meso. Keď budete istý meso, bude prokľaté. Dávajte na to pozor. Treba nám pre tílo trošku umretí, treba trošku žiti veci pre ducha i pre dušu, treba sa očistiti, treba što si pre zdravie svoje zrobiti, to je duže zdrave, nie isté obdobie meso.
I ešte všetko ostatné, ten týždeň sa môže istý okrem mesa, ešte nezačína veľký post, ale už meso nie je blahoslovené, nie je požehnané, je pokraté. I tak, keď sme ho zjeli, sme neposlušní, neúctiví, nesprávame sa jak díti Otca Nebesného, ale jak neposlušní chuligáni. I na nás Hospoď Boh od toho sochráni, šumni s láskou, uprímni, kto chcete, kto nechce, nemusí. Kto chcete, s láskou poslúšte, obetujte taký darček Hospodu Bohu v posti. Sláva Isusu Christu. Sláva na veky.